povedať, kedy je najlepší čas na operáciu odstávajúcich uší. Operáciu uší vo všeobecnosti môžeme vykonávať u detí už od veku 5 až 6 rokov. V tomto veku sa dá povedať, že je ukončený vývoj ušníc, čo sa týka veľkosti. To znamená, že už u malých detí v tomto veku 5-6 rokov môžeme realizovať operáciu odstávajúcich ušníc. Samozrejme, v tomto veku sú deti ešte malé a nezvládnu operáciu realizovanú v lokálnej anestéze, ktorá je, keďže tento zákrok je bežne realizovaný u dospelých a väčších detí v lokálnej anestéze, u týchto menších detí realizujeme zákrok následne v celkovej anestéze. To znamená, u detí vo veku 5, 6, 7, niekedy 8 rokov je tento zákrok realizovaný v celkovej anestéze. U detí starších a dospelých realizujeme zákrok v lokálnej anestéze.